Moje meno je Búri, Juraj Búri. A toto je fakt trápny úvod pre diel s Jamesom Bondom. Takže hovorí sa, že každá generácia má svojho Jamesa Bonda a my sme vychytali Daniela Craiga. Napriek tomu, že predtým tu bol úžasný Pierce Brosnan napríklad. The name's Bond. James Bond. Ktorý konečne zastavoval poriadnych zločincov, tých totálne over the top bondovských zločincov, čo chcú vyhodiť laserovým satelitom z orbitu nejaké mesto do vzduchu, čo Daniel Craig nerobí, lebo po Jamesovi Bondovi sme si všetci museli povedať, že špionážne filmy musia vyzerať realisticky. Ďakujem aspoň za Kingsmanov. Oh yes, very nice. No, prečo o tom teraz hovoríme? Asi ste si to už dávno domysleli, lebo v kinách je Spectra, konkrétne keď toto točím, tak som deň po predpremiére, presne 24 hodín, tak som mal čas si premyslieť, čo si o tom filme myslím a je nudný. Tuto to neukončíme, poviem prečo je nudný. Daniel Craig sa zase vracia ako James Bond, zase ho psychologizujeme, čo je síce fajn na jednej strane, lebo uvažovať nad tým, že prečo Bond je taký suknička, alkoholik a ako by taký chlap vyzeral v realite. What are you drinking? I don't know, what am I drinking? Ale po 3 filmoch je už toho dosť a hlavne keď Bond začne sám svoj morálny kompas spochybňovať, lebo sakra, Bond je čosi ako rytier anglický, proste bráni svet, bráni kráľovstvo a vie, že to je dôležité, že je síce pritom sa stáva vrahom a má krv na rukách, ale niekto to robiť musí a tuto Craig to proste robiť nechce, už druhý film, takže to je dosť zlé na Bonda, ale ako komu, niekomu to môže vyhovovať, toto je len taká moja osobná pripomienka, že to by tam nemalo byť. Čo by tam rozhodne nemalo byť je samotný Daniel Craig, ktorý tentokrát padol na herecké dno a pôsobí skôr ako robot bez emócií, než zvodca alebo super tajný agent. A to je chyba celého filmu, lebo film je plochý a neponúka skoro žiadne emócie okrem 2 scén, a to je, keď konečne vylezie záporák a začne Bonda mučiť, alebo keď Bond zachraňuje vo finále svoju milovanú Bond Girl, jednu z mnohých, proste z davu. No, inak čo sa týka samotného filmu, ani je Daniela Craiga v ňom, tak môžem povedať, že scenáristi sa snažila sa aj réžia, väčšina akčných scén je dobre natočených, efekty sú na veľmi vysokej úrovni, len ten príbeh je proste slabý ako čaj. A hlavne mu nepomáha presne spomínaný Craig, prečo sa k nemu vraciam. Nepomáhajú mu totiž ani iní herci, ktorí sú tiež rovnako bezemoční, respektíve sa aj vo citovo vypätých situáciách tvária, akože idem plakať a toto je pre mňa náročná situácia, ale nakoniec majú ten kamenný výraz, pri ktorom stečie len jedna slza. A ja by som to chápal, keď to urobí vdova na pohrebe, lebo chce pred zabijakmi, ktorí tam na ňu číhajú, vyzerať proste silno. Ale keď to spraví mladá Bond girl v Bondovi v posteli, tak neviem pred kým chce vyzerať silno, lebo už aj tak dávno podľahla. Tým pádom neprechádzala splatná emócia a ja som mal čas sledovať iné veci, ako napríklad to, akú logiku má táto akčná scéna, ktorá sa objavia v traileri. Why should I trust you? Hádajte čo? Žiadnu. Je to klasická bondovská scéna, kedy Bond Girl unesú zlí ľudia, Bond sa ich rozhodne naháňať v snehu, samozrejme, veď kde inde, lenže keďže som necítil žiadne napätie, ani späto s postavami, tak som musel celú tú scénu rozmýšľať podobne ako zvyšok filmu, že čo je tá scéna vôbec dobrá. Ak ju chceli zabiť, mohli ju zabiť hneď. A ak ju chcú len uniesť a vypočúvať, nebolo by pre Bonda jednoduchšie ich nenápadne hlavne sledovať? Vyzerá toto nenápadne? Nevyzerá. Takže nebolo by jednoduchšie nenápadne sledovať a vkradnúť sa do ich sídla a tam ju zachrániť a pozabíjať miesto toho, aby sa na nich vrhol hneď z fleku. No, odpoveď na to nedostaneme, lebo tá scéna v skutočnosti slúži tomu, aby nám bližšie predstavila reinkarnáciu jedného z hlavných bondovských postav z tej mytológie, konkrétne túto, ktorú nám predstavil film asi pol hodinu predtým, ale nevadí, budeme si ho predstavovať dvakrát počas filmu a toto je ten problém. Keď na vás neprúde splátna emócie, ktoré mali dodávať herci, lebo režisér im to očividne nekázal, tak máte čas premýšľať nad tým, čo všetko s týmto filmom je zlé. Veľa dialógov je proste absolútne klišé, robených schematicky, bez duše, veľa scén je zbytočných. Samozrejme, nie celý film, mnoho scén je tam dobrý, ako som už spomínal, tá, kde sa Bond mučí, Christopher Waltz, keď vyjde na platno, tak je proste úžasný. Hra ikonického bondovského záporáka, ktorý nemá ani v Spektre iný plán, ako ovládnuť svet. Nič zlé síce pritom nespraví,
sídli normálne v kráteri, ale není tak over the top a tak celkom pôsobí smiešne. The author of all your pain. Celé to potom ostalo o tom, že proste sa chce za niečo pomstiť Bondovi, jeho motivácia je slabá a jeho výkon je síce perfektný, ale nejak ma nezaujíma, že či by ten typek ovládol svet, alebo či ho na konci Bond dostane. Time to face destiny. Finále je napínavé, ale zvyšok filmu je akýsi nudný. A ja viem, ja som človek, ktorý strašne ohodnotil Avengerov, ktorí tiež majú svoje muchy, ale tu je ten vtip. V Avengeroch sa stalo niečo, dialog, postavy boli vtipné, zaujímali sme sa o ne, rovnako ako v hromade iných filmov, ktoré boli tento rok vynikajúce. A až potom spätne, pri druhom pozeraní alebo pri premýšľaní si človek uvedomí, aké sú to hlúposti. Na tomto si svoju kariéru postavil Christopher Nolan. Jeho všetky filmy sú také, ale v kine nám nedáva prístor na to, aby sme nad tým premýšľali a preto nás bavia. A preto hoci ja ho nemám rád ako režiséra, vždy na ňo do kina chodím. Bond robí pravý opak, dáva nám priestor na premýšľanie a pri premýšľaní tie chyby vidíme a pri najdlhšej Bondovke všetky čia sú viac očí kolajúce. Takže ako to zhrnúť? Všetci sa snažili a má to fakt silné momenty. Ide to rovnakou schémou, ako išiel Skyfall, to znamená, že požmurkávanie na znalcov série a zároveň snaha o modernizáciu a prepísanie mytológie bondovskej, ale keďže to nemá v sebe skoro žiadnu emóciu a je to zbytočne dlhé, tak divák sa môže pristihnúť pri tom, že sa nudí. Nakoniec teda máme len remeselne zvládnutý kúsok, na ktorý veľmi rýchlo zabudneme, podobne ako na Quantum of Solace. A to je ďalšia a posledná výtka, ktorú dám. Film si myslí, že si Quantum of Solace pamätám a neustále na odkazuje. Verte mi, nepamätám si ho, videl som ho dvakrát, nepamätám si ani ťuk, totálne nudný film, absolútne nudná Bondovka a keďže tuto polovica deja bola poslaná na tom, že si to pamätám, tak som nevedel polovicu filmu, o čom sa reční. Až vy máte Craigovú éru radi a máte napozerané filmy a proste máte ich v hlave a páči sa vám tento realistický prístup, tak si Spektrum určite vychutnáte. Ostatní už trocha menej. You know that's not half bad. Bond je taký silný ako jeho záporáci, tento záporák nevyšiel, príbeh stojí za nič, je to proste absolútne špionážne klišé. A je to zbytočne dlhé. To znamená, že od nás dostáva 50% a dúfame, že ďalšia Bondovka, ktorá by mala byť už Craigová posledná, bude na tom lepšie, alebo že ho vymenia ešte rýchlejšie. Ja som Ďuri, toto sú okienka, kliknite na hocičo iné, čo na našom kanáli nájdete, bude sa vám to páčiť a na budúce už konečne sa budeme venovať komiksu, lebo už pol roka mám napísaný scenár na diel o Zámku a kľúči, teraz nedávno vyšiel 4. diel, začína to byť znova aktuálne, tak sa možno k tomu vrhneme. Ja sa zatiaľ lúčim, majte sa a dovidenia. Tada!